všetkých hladkých očiek. Čiže si ich potrebujeme najprv nahodiť. Čiže nahadzovať sme sa učili, ako silno práve prijadzu. Čiže si urobíme prvé krajné očko a nahodíme si 10 očiek. Pri tomto vzore sme oplatiť druhý spôsob nahadzovania. Čiže si nahodíme 10 očiek, 3, 4, 10. Teraz ideme pliesť prvý riadok. Urobíme si krajné očko a ideme všetky očka hladké. Čiže ideme ihlicami tak, aby boli sebe naproti, čiže takto zahákneme prijadzu a pletieme hladké očko. A ideme až do konca riadku. Krajné očko si prehodím na druhú stranu. To je jedno, či krajné očko pletiete hladkým alebo obráteným spôsobom, vždy bude vyzerať rovnako. A teraz zo zadnej strany potrebujeme opliesť obrátené očka, čiže prijadzu máme vpredu a dostaneme ju spredu dozadu. Čiže ihlice idú naproti sebe, zahákneme prijadzu a vytiahneme ju von. Čiže takto robíme obrátené očka zo zadnej strany. Krajné si len prehodíme. A teraz si ideme urobiť krajné očko a ideme pliesť hladké. Keďže máme prijadzu takto na ihlici, čiže dáme oproti sebe, zahákneme, vytiahneme, oproti sebe, zahákneme, vytiahneme a máme pekné hladké očká. Prehodíme prijadzu na druhú stranu a opäť sme na zadnej strane. Čiže potrebujeme si urobiť krajné očko a všetky očka obrátené, čiže ihlice naproti sebe a z prednej strany potiahneme prijadzu dozadu. A takto robíme až do konca riadka obrátené očka. Tak, máme niekoľko riadkov hotových. Ešte si to môžeme ukázať, čiže z prednej strany upletieme vždy okrajové očko, všetky hladko, čiže prijadzu máme vzadu a potrebujeme ju zozadu dopredu vytiahnuť. Teraz keď si otočíme prácu, sme zozadu, čiže aby boli vpredu hladké očká, musíme ich upliesť všetky obrátené. Dobre, a keby ste plietli náhodou na kruhových ihliciach, vtedy pletiete všetky očká hladko, tak ako máte na plániku. Takže takto vyzerajú hladké očká a zo zadnej strany vyzerajú všetky takto, lebo tam sú všetky obrátené. Dúfam, že tomuto vzoru nájdete nejaké pekné využitie a najlepšie je vtedy, keď máte nejakú vlnu, ktorá mení farby sama a vtedy sa veľmi pekne ukáže tento vzor. A my sa už budeme vidieť pri tom ďalšom. Majte sa.